s ľuďmi, že však čo sa ho mám spýtať, veď ja všetko o ňom viem a vybrať je ťažké, tak jedna kamoška mi hovorí, sa ho spýtaj, prečo je stále tak dobre naladený. A to je taká, že... Nie som vždy dobre naladený. Čo ťa zvykne trápiť? Väčšinou ja sám asi. Uh-huh. A ty si taký akože samo... Nastieram. Nie, no tak, jak som takedy šťastný, tak som takedy nešťastný, no to je plus minus, to nie je nikdy tak, že každý ma vidí vysmiatého, ale ja prídem domov a rozmýšľam, že niečo som zrobil zle, alebo dačo, alebo takto dačo robí zle, alebo prečo žijeme v takej krásnej krajine a tak skorumpovanom štáte. Alebo obyčajné veci, že tiež sa zamyslím nad tým, že rozmýšľam, že prečo musím platiť také odvody a tak si uvedomím, že splatnem záchod s pitnou vodou. Proste tiež sú to veci, ktoré sú niektoré... Môže si povedať, že dačo je v pohode, ale dačo zároveň je nie až tak v pohode. Takže také veci ma trápia. Dakedy zbytočnosti a dakedy až tak nie. No. Ty si sa presťahoval do Košíc. Áno, áno, áno. Prečo si nám to spravil? No, hlavne kvôli svojej priateľke Dominike a hlavne kvôli tomu, že som tiež chcel sa venovať škole. Som začal študovať kontrabas na Košickom konzervatóriu, takže... A koľko ak si? Maturujem teraz. Neviem, jak to dopadne, pretože tu není veľký profesor.